Vitajte pri sledovaní 360-stupňovej leteckej videomapy. Nachádzame sa na južnom Slovensku na juhu Podunajskej nížiny a pred sebou vidíme mesto Komárno. Letíme od západu v smere toku Dunaja, ktorý tečie po našej pravej strane. Slovenský rybársky zväz je združenie občanov v súlade so zákonom o združovaní občanov. Zväz združuje občanov, ktorých spája spoločný záujem v rozvoji a uplatňovaní rekreačného, športového rybárstva, využívaní rybárskeho práva v súlade so zákonom o rybárstve, v oblasti ochrany prírody a životného prostredia na úseku rybárstva, starostlivosti o ekológiu vôd a okolitej prírody, zachovanie genofondu rýb ako i výživy obyvateľstva. Vleteli sme nad Komárno a prelietame ponad jeden z kaprových lovných revírov, západný bazén prístavu Komárno. Je označovaný aj ako Dunaj číslo 2, bazén. Obľúbeným revírom je aj samotná rieka Dunaj. Rieka, ktorá je v obhospodarovaní Rady Slovenského rybárskeho zväzu Žilina. V tomto úseku po ústie Váhu označovaný ako Dunaj číslo 2. Za prístavom vidíme Alžbetin most spájajúci Komárom na pravom a Komárno na ľavom brehu Dunaja. Priamym pokračovaním z mosta smerom do centra Komárna sa dostaneme na Záhradnícku ulicu. Na nej nájdeme aj sídlo Slovenského rybárskeho zväzu, mestskej organizácie Komárno. Vidíme ho vľavo. Spolu so záverečnými pohľadmi na mesto si urobme aj krátku exkurziu do histórie. Podľa svedectva písomných dokumentov rybárstvo v okolí Komárna má 1000-ročnú minulosť. Už v rokoch 1001 a 1051 máme písomné doklady o udelení rybárskych práv. Komárno malo veľký význam z hľadiska lovu vizy. Lov víz mal nielen miestny, ale aj celoštátny význam. Nachádzame sa nad sútokom Váhu a Dunaja. Vidíme ho vpravo. Prvý známy cechový poriadok pre rybárov Komárna získalo od Leopolda I. v roku 1696. Z dokumentov vysvitá, že komárňanskí rybári boli povinní odovzdávať kráľovi štvrtinu ulovených rýb. Trhový predaj rýb usmerňovali nariadenia vrchnosti. Na území Komárna vznikli prvé rybárske spolky v roku 1922. Združili sa na základe spoločného záujmu. K tomu, aby niekto mohol byť športovým rybárom v tom čase, bol potrebný rybársky lístok a povolenie nájomcu. Počet členov sa rýchlo zvyšoval. O športové rybárstvo sa zaujímali hlavne robotníci z lodeníc a z prístavu. Rozhodný obrad v živote spolku nastal po oslobodení, keď sa ukázalo, že v prirodzených vodách patrí rybárske právo štátu. V ďalších rokoch členstvo rapídne vzrastá a v roku 1970 je zaregistrovaných už 1260 dospelých a 620 mladých športových rybárov. Ešte pred súčasnými štatistikami pre úplnosť dodáme, že letíme ponad kaprový lovný revír Ižiansky kanál číslo 2, ktorý sa tiahne od Komárna až po Majer Bokroš za obcov Iža. Vpravo máme stále Dunaj, na tomto úseku označovaný ako Dunaj číslo 1. Späť ku krásnej štatistike súčasných členov. K 31. decembru 2020 naša organizácia evidovala 3242 členov, z toho 337 detí. Vďaka aktívnej práci vedenia a členov patrila organizácia v Komárne medzi najaktívnejšie organizácie na Slovensku. Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Komárne v súčasnosti má 8 obvodných organizácií dislokovaných v nasledujúcich lokalitách: Komárno, Moča, Nesvady, Kameničná, Zlatná na ostrove, Okoličná na ostrove, Číčov a Sokolce. Pre úplnosť dodáme, že Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Komárne v roku 2022 slávi krásnych 100 rokov od jej založenia. Cieľom vedenia Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Komárne do budúcnosti je pravidelné zarybňovanie revírov kvalitnými rybami, skrášľovanie okolia revírov v záujme všetkých rybárov a zároveň podpora našich družstiev a pretekárov v medzinárodných a v celoštátnych súťažiach. Všetkým návštevníkom našich rybárskych revírov prajeme bohaté úlovky a pohodu pri vode. Petrov zdar.
prehliadke rybárskych revírov v okolí Komárna budeme pokračovať krátkými videami preletov popri nich. Na krátku chvíľu však ešte ostaneme pri Patinciach. Stále letíme ponad Ižiansky kanál číslo 1 v obhospodarovaní miestnej organizácii Marcelová. Ižiansky kanál nás vedie ďalej na východ ku kúpeľom Patince. Za nimi už zreteľne vidíme Virdské jazero a Žitava kanál číslo 1. Oba revíry sú v obhospodarovaní miestnej organizácie Marcelová. Presunuli sme sa na juhovýchod mesta Nesvady. Letíme smerom na východ a na našej ľavej strane na okraji mesta vidíme štrkovisko Nesvady. Vodná plocha s rozlohou 6 hektárov je kaprovým lovným revírom. Letíme nad južným okrajom obce Martovce. Letíme smerom na západ a vľavo vidíme sútok Starej Žitavy a Starej Nitry. Kaprový lovný revír Stará Nitra číslo 1 začína týmto sútokom a končí o 9 km ústím Starej Nitry do Vážskeho Dunaja. Severným smerom od sútoku, teda vpravo, sa nachádza ďalšia časť Starej Nitry číslo 2 v obhospodarovaní rybárov z Hurbanova. Zo severu sa blížime k obci Kameničná. Po ľavej strane máme kaprový lovný revír Vážsky Dunaj. Vľavo pred nami vidíme aj dve vodné plochy. Bližšie k nám leží kameničianske rameno Váhu, známe ako kaprový lovný revír Konkoly Kameničná. Druhé rameno je kaprovým lovným revírom Akácoš Kameničná. Tento revír leží v chránenom území 4. stupňa ochrany prírody Vrbina. Na tomto území je zákaz vjazdu a státia osobným motorovým vozidlom. Táboriť, stanovať, bivakovať a zakladať oheň. Lov rýb je povolený od 15. júla. Obleteli sme Kameničnú a zamierili sme smerom k obci Čalovec. Pred nami vidíme prvý zo sústavy kanálov, ktoré sú spojené v kaprovom lovnom revíri Žitnoostrovské kanály číslo 1. Jedným z nich je kanál Kolárovo-Kameničná. Práve letíme ponad neho. Žitnoostrovské kanály majú súhrnnú dĺžku až 128 km. Presunuli sme sa nad Kolárovo a letíme na sever. Pred nami vidíme začiatok už spomínaného kaprového lovného revíru Vážsky Dunaj. Začína sa pod cestným mostom na našej ľavej strane. Revír sa odtiaľto tiahne doprava 24 km až po ústie Váhu do Dunaja. Letíme na juh a sme asi 10 km juhozápadne od Kolárova. Pod nami vidíme Komárňanský kanál, ďalší zo série kaprových lovných revírov Žitnoostrovské kanály číslo 1. Revír sa začína na našej pravej strane, niekoľko stoviek metrov od nás na hranici okresu Komárno, a pokračuje vľavo až do samotného Komárna. Premiestnili sme sa nad nedalekú obec Sokolce a vpravo nedaleko hlavnej cesty vidíme štrkovisko Sokolce. Severná časť štrkoviska bližšie ku nám je kaprovým chovným revírom. Južná časť má účel kaprového lovného revíru. Letíme na východ k susednej obci Lipové. Na pravej strane nám spoločnosť robí vodná plocha Šemlékeš, ktorá vznikla v rozšírenej časti kanála Holiare-Lipové. Vodná plocha Šemlékeš je ďalšou súčasťou kaprového lovného revíru Žitnoostrovské kanály číslo 1.
Súčasťou tohto revíru sú aj priľahlé kanály, napríklad Lipovský kanál pred nami vedúci z Lipového a ústiaci vľavo pred nami do už spomínaného Komárňanského kanála. Náš let nad Lipovým otáčame naspäť. Prelietame ponad kanál Holiare Lipové a preletíme aj ponad Lipovský kanál. Namierené máme k neďalekej obci Bodza. Priamo obcou Bodza preteká kanál Holiare Lipové. Taktiež súčasť kaprového lovného revíru Žitnoostrovské kanály číslo 1. Ponad vody kanála Holiare Lipové letíme ďalej priamo k obci Holiare. Stále letíme nad revírom Žitnoostrovské kanály číslo 1. Kanál Holiare Lipové niekoľko stoviek metrov za Holiarmi končí. Revír Žitnoostrovské kanály číslo 1 však ostrým odbočením vľavo pokračuje ďalej po kanáli Holiare Kosihy. Pokračuje ďalších 11,5 km do obce Veľké Kosihy na brehu Dunaja. Presnuli sme sa nad obec Číčov na brehu Dunaja. Letíme k jej západnému okraju a na našej pravej strane pred rozľahlými číčovskými rybníkmi vidíme štrkovisko Číčov. Táto vodná plocha s výmerou 2,2 hektára je kaprovým lovným revírom. Sme nad obcou Klíšska Nemá a vpravo pred nami sa rozlieha kaprový lovný revír štrkovisko Klíšska Nemá. Kanál Číčov Klíšska Nemá, pozdĺž ktorého letíme, je ďalšou časťou kaprového lovného revíru Žitnoostrovské kanály číslo 1. Vľavo pred nami vidíme aj ústie kanála Číčov Klíšska Nemá do už spomínaného kanála Holiare Kosihy. Pozdĺž kanála Holiare Kosihy na ľavej strane a Dunaja na pravej strane mierime k obci Veľké Kosihy. V tejto obci kanál Holiare Kosihy ako vetva kaprových lovných revírov Žitnoostrovské kanály číslo 1 končí. Letíme popri obci Zlatná na ostrove a na ľavej strane neďaleko centra obce vidíme kaprový lovný revír Štrkovisko Zlatná na ostrove. Na našej pravej strane máme stále rieku Dunaj a časť Veľkolelského ramena a v smere jej toku mierime do Komárna. Dunaj je na tomto úseku až po ústie Váhu v Komárne označovaný ako Dunaj číslo 2. Je to obľúbený kaprový lovný revír. Prileteli sme naspäť do Komárna a tentokrát letíme nad severnými časťami mesta. Vľavo vidíme Komárňanské rameno Váhu, označované ako kaprový lovný revír a Pály Komárno. V jeho severnej časti sa nachádza chovná časť revíru. Preleteli sme nad väčšinou rybárskych revírov obhospodarovaných Mestskou organizáciou Slovenského rybárskeho zväzu v Komárne. Všetkým návštevníkom našich rybárskych revírov prajeme bohaté úlovky a pohodu pri vode. Petrov zdar.